Pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento darčekový predmet, ktorý je vytvorený v tvare podkovy, respektíve je to podkova, ako sa hovorí, pre šťastie. Zvykom v našich krajinách je hovoriť, že podkova prináša šťastie. Konkrétne táto je vlastne stojanom pre 6 samostatných štamprlíkov, ktoré sú plne funkčné, sú plne použiteľné. Dajú sa naplniť, dá sa z nich piť. Sú samozrejme vyrobené zo skla, ktoré je certifikované pre styk s potravinami. To vyhotovenie je z drevenej MDF dosky v takomto prírodnom odtieni, v takýchto prírodných farbách. Z jednej strany je toto želanie na zdravie pre šťastie, druhá strana je taká jednoduchšia. Takže odporúčame. Či už pre narodeniny, alebo pre meniny, alebo iné jubilea či sviatky, takýto darček všeobecný sa vždy hodí.